Toto čo má znamenať? No, keď som ťa prvýkrát videla, odtedy nemôžem na teba prestať myslieť. Tvoja verná obdivovateľka. Ildy, čo? Jaj, tak to musí byť Giza. Idem za ňou. Kleofáš, a ty tu čo robíš? Veď si mal byť v Demenovej? Veď som aj išiel, ale našiel som tvoj list. Tuto. Čo? Ty Pako, veď ja už mám manžela. No, ale veď ty si mi za okienko dala. Nie, už som ti povedal, že som to ja nebola. Tak Desdemona. Desdemona, to ty si mi tuto ten Liebesbrief dala za stierač. A čo to trepeš, Kleofáš? No tento listoček, veď dáva to zmysel, veď ty nemáš manžela. No, to je síce pravda. A to by som aj Dianke neurobila. Desdemona trhnutá, priznaj ti pravdu, či si mi to ty naozaj nedala. Nie, nedala. A už prestaň s tými hlúpostiami. Tieda? To čo si tu dovoláš fušovať mi tu do priateľa? Ja ti nikoho neberiem. A prečo ma tu napádaš? Tak, a teraz odtiaľ to vypadneš a ťa poženiem svinským krokom. Už to nikdy nechcem vidieť. Hodnuté. Ahoj, Kleofáš. Je to moderné, babičky.